17.6.2024, pondelok, obed. Dani Kolár, DKX, Londýn, pozdravujem vás. No, milé publikum, žiadne príjemné video. Milé publikum, teda milá vláda, dole už biele rukavičky a povedzme si teraz k veci pár slov v kľude, ale bez servítky a dôrazne. Dám sem na chvíľku aj názory, dám sem na chvíľku aj zo pár postrehov a názorov od bežných ľudí, od tých najobyčajnejších ľudí, aby sme sa chápali, čo bude jedna z tém. Milá vláda, ak to vy neviete, tak v spoločnosti to vrie a že veľmi. A nie tak ako pred atentátom, ešte viac než pred atentátom. Chcem teraz aj o názoroch bežných, aj od bežných ľudí, ktorí majú svoje starosti a už sú nešťastní z toho, čo sa deje. A ich frustrácia pramení z 50% z toho, čo sa deje a z druhých 50% z toho, že vláda nekomunikuje a očividne vláda nemá záujem o tých druhých 50%. No a prečo majú títo bežní, obyčajní ľudia takéto názory? Viete čo, ja vám to dám. Niektoré tie prvé názory vám tam sem, aby sme sa chápali, o čo ide. Píšem to stále, píšem to stále a budem to písať. Písal som to aj v minulosti a budem to písať. Koalícia prestala komunikovať. Koalícia nekomunikuje. Koalícia spupnela. Koalícia zdrzela. Priestor medzi top politikmi a bežnými občanmi sa znovu rozširuje. Vláda to vidí, ale kašľú na to. Myslia si, že to prejde. Áno, ja viem, aj pri Kuciakovi si to mysleli. Robia fatálnu chybu. Ja to tu kľudne vymenujem. Ak to nikto nepovie, ja to kľudne poviem. Fico, Kaliňák, Danko, Huliak, Taraba, Eštok, všetci. Každé jedno meno, ktoré som tu nespomenul, a teraz sa môžete postaviť aj na hlavu. Všetci, do piky, do poslednej nohy, do posledného mena, celá koalícia. Nie je komunikácia, nie je feedback. Už ste tam, kašlete na občanov, už je vám dobre, už ste sa rozložili, ide leto, ja viem, o tom neskôr. Ja viem, že vláda má na všetko odpoveď počas tlačoviek a pred médiami a pred kamerami a keď sa my pýtame scéna, keď sa ľudia pýtajú, väčšinou z 99% odpoveď nie a vy tomu nerozumiete, vy ste len obyčajní občania, to všetko je zložitejšie a nie je to také jednoduché a teda. Ja o tom, milá vláda, všetko viem a ja si to uvedomujem, len to som len ja, nie masy. Presne to je práve ten kameň úrazu. My sa nemáme čo dožadovať informácií. Vláda nás má informovať. To je ich povinnosť. To oni sa uchádzali o mandáty. To je povinnosť vlády, aby zaplnili digitálny priestor a hlavne, aby na to umožnili podmienky. Nekomunikácia ich môže stať hlavu. Doslova. V konečnom dôsledku áno. Vláda nekomunikuje. A preto si ľudia vytvárajú názory sami. Určitú skupinu názorov. Aj keď niektoré z nich, prečítajte si to, čo je napísané na tom screenshote. Ľudia si utvoria názor sami, určitú skupinu názorov, aj keď niektoré z nich sú založené na domnienkach, nie faktoch. Ale vy, vláda, nemôžete čakať od ľudí, že oni sa budú venovať vlastnej investigatíve. To vy ich musíte informovať. Za ďalší ťažký faul a výrazný problém považujem sústavné posúvanie cieľovej pásky. My bežíme, my makáme, my súťažíme a keď sme v cieľovej rovinke a vidíme pásku, tak zrazu tú cieľovú pásku, tú tyčku, ten cieľ niekto posunie. A sústavne to posunie a vy to posúvate a vo všetkom a 3 a 4 krát a potom my sa pýtame sami seba do čerta starého, tak čo ešte ďalej? Kedy príde ten cieľ? Na čo sme vlastne makali? Na čo sme vás volili? Voľby? Keď sme pri voľbách. Dobre. Voľby boli dobre, chápem. Jedni, druhé, tretie. Máme novú vládu, máme nového prezidenta, máme už aj EU poslancov. Ako sa hovorí, všetky zadky sú už na tých miestach. Dobre, pohoda, jasné, rozumiem. Máte, čo ste chceli, vy máte, čo ste chceli. Ale teda, RTVS, SNS, pán Andrej Danko a celá SNS. Vy ste to posunuli? To je snať vtip? Moment, tak vy ako vláda, vy sa sťažujete a lamentujete, že čo sa to ešte dodnes deje v spolitizovanej RTVS, ale veď to vláda, veď to vy ste odložili ten zákon. Veď vy to čúrate proti vetru a zároveň sa vyhovárate na vietor? Jaroslav Naď, Štefan Hamran. Vyšetrovanie? Počúvam, vidím veľké plecá a silné reči na tlačovkách, ale sú to len reči. My nevidíme činy. Čurilovci? Veď sa vám smejú pozerajú toto video, veď sa vám smejú do očí. Tam pozerajú niekde na YouTube nejaký rozhovor s Kalavským a len si mávnu rukou a pomyslia si, urobte kľudne aj 10 rozhovorov. Ja sa im nečudujem tým Čurilovcom. Veď presne to isté by som robila ja, keď vidím, ako to má vláda na háku. Čurilovci. Lipšic.
vykonávateľ operácií Kuciak a tepláreň je štátny zamestnanec? Vy ste sa zbláznili? Denní gen, pán Fico, pán Robert Fico, pán Robert Kaliňák. Veď vám špinia na hlavy pred celým národom a vy tie hlavy ešte skláňate, že ešte viac. To je neuveriteľné, že sa opakuje to isté, čo sa dialo počas Kuciaka. Ja viem, že toho máte veľa, ale znova, vy to nevysvetľujete, vy neinformujete, my nevieme, my chceme vedieť. Vy sa s ľuďmi, ktorí nejednajú v medziach zákona, maznáte. A vy sa s nimi maznáte, aby vy ste jednali v medziach zákona. Oni nejednajú v medziach zákona, vy chcete jednať v medziach zákona. Tým vás na nič nevyzývam, ale chápete, čo som práve povedal? To nie je rovnica, to je nerovnica. A ak je niečo niekde nerovné, tak sa stane čoskoro príliš ťažký prúser. RTV, zákon Fara. To čo je? Zase ste to odložili na polete a znova. Ja viem, že máte dôvod. Zákon o mimovládkach, zákon Fara. Ježiši Kriste, veď mimovládky to tu rozdrbali na cimpr-campr. Ja viem, že máte vy dôvod na to, aby ste to odložili. Vieme to my? Nie, viete to vy. Nám je to málo a ak nám nedáte informácie vy, dá nám to mainstream a potom sa nečudujte, že v tej verzii, čo nám to dal, nie mne, ale masám, že v tej verzii, čo nám to dal mainstream, kde ste vy na 100% očiernení, lebo na to mainstream existuje, viete, potom sa nečudujte, že viete, aké haldy ľudí, viete, aké masy majú teraz vážne, že nepríjemné otázky na scénu? No, na nás, lebo my ešte ako tak my ešte komunikujeme. Vy ste prestali komunikovať. Na mňa, na Infovojnu, na Mimi Šramovú, na Dominika Papalu, na Zemavek a tak ďalej. Nebojte sa, oni nikam nechodia žalovať, ale ja to počujem a vidím. My sa aj medzi sebou rozprávame, ale sú fóra, sú verejné a súkromné skupiny. Je obrovská, široká komunikácia. Ale vláda sa stiahla do ulic. Vláda Roberta Fica zmatovičovateľa. Erik Tomáš, ministerstvo práce. Keby som tak... Viete čo, ja o tom môžem rozprávať, ale nie v tomto dieli. Erik Tomáš na ministerstve práce. Katastrofa. Ľudia rozprávajú, mám informácie. Dolinková a Agel, zdravotníctvo. Viete, čo sa tam robí a čo sa ešte len chystá? Viete, čo za finančná apokalypsa sa chystá? Milióny sa spreneveria. Dolinková a Agel, zapamätajte si to, hovorím o tom dlho. Milióny sa spreneveria a rozdajú sa a keď bude vhodná doma, tak to mainstream vytiahne na vládu. Nie teraz, vytiahne to mainstream na vládu pred voľbami a Smer sa bude zase pozerať ako obarený a budú sa snažiť uhasiť požiar v dome čajovou lyžičkou. Vyšetrenie covidu bez komentára. Na čo? Pozor, toto nie je o Peťovi Kotlárovi, toto je o nekomunikácii. Vláda, koalícia, Fico, Kaliňák, Eštok, zvyšok, kašlete na to. A viem, čo si teraz poviete. Veď ľudia sa nepýtajú. Nie, nepýtajú. Lebo nemajú trpezlivosť. Lebo musia chodiť do práce. A to je tá fatálna chyba. Každý jeden deň, ktorý ľudia vstanú z postele a nevedia, čo sa deje, je vaša prehra. Pretože ak oni nevidia čo sa deje, povie im to Markíza, Denní gen, SME, Aktuality, len kľudne pokračujte. Média bývalého mainstreamu pozerajú toto video a hovoria si, že yes! A konflikt a apatia znovu začínajú, pretože to je to, čo chcú ich šéfovia. Ešte teda jedna čerstvá informácia na dnes. Slovensko podpísalo zase nejakú podporu Ukrajine na mierovom samite vo Švajčiarsku. To snáď ako... Podpísal to vraj pán Juraj Blanár. Neviem, čo povedať. Ak to nikto nepovedal, ja to poviem. Nová vláda začína byť ťažký faul a keď padnú, už pri nich stáť nikto nebude tak ako minule. Scéna, ľudia, nikto po nich ani len neštekne. A asi sme my všetci scéna, ľudia Slovensko odsúdení na to, aby nás proste pošliapali nejakí teroristi zo západu, aby proste roztrhli Slovensko na dva kusy aj po starostiach a hádky už nebudú, lebo sa proste hádať nebude mať kto s kým. Kedy konečne mňa zaujíma, znova námatkové názory obyčajných ľudí. Mňa zaujíma, kedy konečne Smer začne robiť poriadky, majú na to všetko, potom potrebujú. Na tlačovke frajery a žabomyšie vojny s médiami vo finále skutek utek. Základný problém je, že čaká, že Smer začne robiť poriadky. Presne tak. Úrad vlády. Komentár typu Plačkovia, že sa bojíte, že vás niekto odfajčí ako vášho Führera. Pán Ľubo Kl, ten admin úradu vlády to zmazal. Čo s tým? To fakt? Nič? Mierový summit. Totálna fraška. Prečítajte si to. Pozrite sa, čo hovoria ľudia. A koalícia neurobí poriadky, na budúce sa do vlády dostane terajšia opozícia a skončili na dobro, pretože po nich pôjdu ako pes po udenu. Presne tak. A smeruje to tam. Ja viem, že bol atentát a je mi to ľúto a som strašne rád, že Robert Fico prežil. Ale akože ešte čo a koľko a dokedy?
Nie je možné, aby od volieb nebol nikto trestne stíhaný za to, čo tu stvárali. Koalícia, ak nevyužije túto jedinečnú svoju kariéru politiku, skončili. Pozrite sa, akí sú zúfali ľudia. Tí, čo volili túto koalíciu, Smer, Hlas a SNS. Ale ten psychopat, ako píšeš, menovite Matovič, momentálne koalícia nemá okrem tlačoviek žiadne výsledky a to je dosť smutné. Ten psychopat, ako píšeš, aspoň konal. Presne tak. Presne tak. Záver. Vláda, ak vy vážne čakáte, že vôbec niekedy vyjdete po dobrom s médiami, ktoré vlastne sekundovali pri poprave Kuciaka a strieľali šampus, keď zabili generála Lučanského a tlieskali, keď vy ste boli vo väzbe. Vážne ste stále tak naivní? Vážne si myslíte, že toto sa niekedy stane? Aha, ide leto. Ide uhorková sezóna. Jasné. Vláda bude mať pauzu, ľudia pôjdu na dovolenky, ale nepriateľ pauzu nemá. A hlavne ľudia pauzu mať nebudú, lebo chodia do práce, lebo platia dane, lebo musia platiť hypotéky a živiť svoje deti. Tak. A teraz si zlý Dani pohneval celú vládu. Možno. Ale budem stále hovoriť za národ, lebo vláda má slúžiť národu. Nie naopak. Ja nechcem dať vyrábať nové tričko. Sekunda, priatelia. Ja si to dám takto, aby sme sa rozumeli. Ja nechcem dať vyrábať nové tričko, kde pribudne aj niečo piate. Nestačili 4 takéto udalosti, aby sa vláda prebudila? Vláda Smeru verzia 4. Nekonáte. Pozor, ak áno, nevieme o tom. Nebľaptajte, nesáčkujte na tlačovkách, nevyhovárajte sa. Konajte a informujte. Informujte, my nevieme, my chceme vedieť. Milé publikum, ďakujem, že ste tu boli. A opatrujte sa. A želám všetkým, viem, že to znie trošku cynicky, ale myslím to úprimne, želám všetkým úspešný štart do nového týždňa. Čaute.